Čaute inferniaci, určite ste si všimli, že od apríla sme menej produktívni. To znamená jedna časť za jeden mesiac. Prečo? Chiquitita, tell me what's wrong. Jednak je to preto, že som sa v apríli pripravovala na svoju štátnu skúšku. Fatality. Maj som venovala príprave na prijímacie konanie na doktorantské štúdium a potom jún samozrejme zháňanie práce. Vy sa musí fakt či vaka! Výbornou správou je, že ma na to doktorantské štúdium prijali. Každopádne, čo vás čaká a neminie do konca roka. Takže najbližšie sa môžete tešiť na kiksy s číslom 43, potom na regulérnu časť Inferna na polici, porovnanie knihy a filmu Enderová hra. Následne máme vybrať už ďalšiu fajn knižku na recenzovanie a do konca roka snáď stihneme aj reakcie na knižný fenomén. Ak chcete vedieť viac o našej činnosti v rámci Inferna na polici, kľudne si kliknite na facebookovskú fanstránku, tam sa dozviete o mnoho viacej, postujeme tam obrázky, články, videá, kiksy, no proste všetko. Tak sa majte krásne, pozerajte Inferno aj naďalej a my sa ideme pustiť do prípravy ďalších častí. Čaute!